No, konečne je oslava, čiže ja mám trošku kľud na to, aby som mohol vyskúšať novú príchuť kvapky. Zhaňal som ju v Kauflande v Brne, v Slatine, tým, že tam žijem a nevedel som ju nájsť. Našiel som ju dneska v Tomášove na Slovensku, tým, že som prišiel k Fedre na oslavu. A mám už nejaké informácie, niektorým kamarátom to nechutí, niektorým to chutí. Ja pijem tu mango limetka, pre mňa je to celkom svieže pitie a chcem vedieť, že aké je toto v porovnaní. Či je to o niečo sladšie, alebo akú cieľovku to nejakým spôsobom chce zaujať. Prepáčte, že pozerám aj trošku mimo kamery, ale musím otvoriť bránu, keď prídu ďalší hostia, takže dobre. Tá vôňa je brutálna. Vôňa je veľmi dobrá. Tá vôňa mi dosť imponuje. Taký božúvkový jogurtík, ako keby to bol. No, tu sú tie chute trošku výraznejšie ako v tej mango limetka. Tu je viacej cítiť tú borúvku, čo je ako za mňa celkom fajn. Bomba. Toto chutí veľmi dobre. Veľmi dobre to chutí. Asi s najväčšou pravdepodobnosťou na nejaký čas tej mango limetky prejdem do tejto. Akože je taká super svieža. Viem si predstaviť, že do pohára s ľadom toto v letný deň vám úplne nahradí potrebu dať si vychladenú Coca-Colu alebo Pepsi-Colu alebo Vineu alebo niečo, čo obsahuje zbytočne veľa umelých cukrov. Takže tí, ktorí ste to nemali alebo nepoznáte kvapku, odporúčam vyskúšať. Na Slovensku som ju našiel v Bile, v Čechách, že by mala byť v Kauflande zatiaľ, ale nenašiel som ju, takže tak. A už asi trúbia, takže ja sa s vami lúčim, idem si to dopiť a idem otvoriť bránu. Čus.